Ahojte, máme koniec mesiaca a dáme si ešte DM-ku. A z hodov okolností som aj dnes bola s maminou v DM-ke. No ale prišiel mi balík, toto je na čistenie otokov a podľa mňa to je lepšie ako sifo a je to aj lacnejšie, tak som zobrala rovno 3. Potom som zobrala toto veľké balenie Lenor perličiek do prania. Čistič práčky, takýto od Frosch, citrusový, taký som ešte nemala, takže vyskúšam. No a kamarátke sa ma narodí bábätko, už som kúpila nejaké oblečenie, ale čo by som bola za tetu, keby som nekúpila kozmetiku. Takže zobrala som tento, je to do kúpeľa. A viem, že to aj sestra pre deti používala, je to s levandulou a s pantenolou. Myslím, že to je pre taký akože lepší spánok. No, potom tu mám ešte tento Johnson olejček. To myslím, že sa jej zíde. A ešte tu mám toto. Je to šampón a sprchový gel 2 v 1 od Bubchen. No a ešte som zobrala nejaké hračky. Je to dievčatko, toto bolo na fotkách rúžové a prišlo to modré. Ale hádam nevadí. Takže toto a ešte takúto šušťacú žirafku. To je úplne zlata. Také to je upokojujúce, že by som si to aj nechala. No a aha, ešte tu mám jednu vec, len som to nechala takto, je to teplomer do vaničky, takáto korytnačka. No, potom som si zobrala tieto húbky od Viledy. Také väčšie, tým mám rada. A ešte som zobrala tieto Spontex. Neviem, ktoré sú lepšie, ktoré horšie. Ale tak na umytie riadu sú dobré. Asi oboje. No potom som pouličným mačičkám zobrala takéto vaničky. A niektoré veci som mala menej, niektoré viac a proste neviem, čo sa stalo, ale niektoré veci mi prišli pomenej, ako som si objednala. Ale nevadí. Potom som zobrala tieto obrúsky na čistenie okuliarov. Ja dioptrické nenosím, ale použijem na slnečné okuliare. Ďalej tu mám tieto odličováky. Moje Alverde tonikum s liečivým bahnom a biozeleným čajom. To používam denne. Potom som si zobrala túto paprikovú, to je z pečenej papriky, taká omáčka na cestoviny. A ešte som si zobrala cicerové cestoviny, také vrtulky dnes. Len som ich zabudla u maminy v aute. No, keďže ja som fajčiarka, tak som si zobrala takúto zubnú pastu. To je proti zápachu z cigariet a kávy. Takže vyskúšam, uvidím. Potom som zobrala toto vitaminové komplexum, kde je kalcium, vitamín D3, K1 a K2. No, tento preslavený make-up od Trendy Dab Hydro Stay som zobrala aj pre seba svetlý 0,10 a kolegynkám budem robiť v pondelok kurz líčenia, tak im som zobrala 30-ku, lebo oni sú väčšinou také tmavšie ako ja. Takže na vyskúšanie bude fajn. Potom pre kamarátky na narodiny, na meniny ja vždy dávam takéto maličkosti, ako napríklad krémy na ruky, toto je od Balej s olivami, toto je nejaký rýchlo vstrebávajúci a kamilkový. A ešte som zobrala balzamy na pery. Tie sú 4. Toto je arganovým olejom. Toto je taký vlaky s motýlikom. Ale neviem s čím. Potom tento je s malinami. Krásny. Maliny milujem. A ešte tento s mandlovým olejom. Takže tieto balzamy. No a ja som si dokúpila zase tieto ampulky, lebo som ich niekomu dala. A strašne chcem vyskúšať. Zobrala som si tieto hydratačné a tieto s koenzymom Q10, ostatné boli vypredané.
Takže aspoň takto dvoje sa mi ušli. Tu som zobrala takéto nádherné vreckovky s citrónikmi. No, na vlasy som si zobrala na lesk vlasov od Pantene. Toto je to s medom. A vraj veľmi dobré na vlasy. No, potom som zobrala tieto žiletky na tvár. A ešte plný sáčok, tu mám týchto kúr vlasových, ktoré milujem. A je tu teda kiwi, konská dreň, žihlava, kašmír a toto neviem, s čím je, ale je tam nejaká broskyňa, nejaký kvet. Ja som zobrala tuším dve, áno. Takže tieto kúry na vlasy. No a ešte dve dekoratívne veci. Od Catrice som si objednala tento klikací Melt Shine Juicy Lip Balm a mám ho v odtieni Malibu Barbie. No, trošku vám to skresli s tým bleskom, ale je to také pekné a no už mi to není vidno, lebo som si to skúšala. A ako sme boli s maminou v DM-ke, tak som si zobrala tento tekutý rúž od Essence. Je to 8 hodinový matný rúž a mám ho v odtieni 05 Pink Blush. Počkajte, ukážem vám ho. Takže tu som vám ho ukázala. Čo to nechce zaostriť? No. A tak približne vidíte, aký je. On potom zaschne, je matný. No a ešte som objednávala toaletný papier, hygienické vložky a také, ale to vám nebudem ukazovať. No, ak sa vám videjko páčilo, budem rada za váš like, odber či nejaký pekný komentár. A prajem vám ešte pekný deň a najbližšie pre vás chystám to dlhšie video spotrebované produkty za posledný pol rok. Dneska má byť 18 stupňov, takže prajem ešte raz pekný deň. Čaute.